Ahojte, pre veľký úspech sa dnes vrátim opäť ku hamburgeru, ale tentokrát to bude hamburger, ktorý je z hotového výrobku. Čiže on vyzerá takto. A budeme si ho podávať s dipom, ktorý je v podstate light tatarská omáčka, slaninka, ktorá sa robí na plechu 140 stupňov, 20-30 minút, dochrumkáva, dva druhy syra, cheddar, mozzarella a jalapeňo. Takže poďme na to. Ako prvé si spravíme cibulku. Vlastne urobíme si cibulovú marmeládu. Dáme si olivový olej do hrnca. Pridáme cibulu. Krátko porestujeme. Môžeme si nasekať troška rozmarínu, kľudne môžete použiť aj tymián. Dobre, rozmarín. Pridáme cesnak. Teraz príde červené víno. Necháme ho krásne odpariť. Osolíme, okoreníme. A pridáme troška hnedého cukru. Varíme dovtedy na pomalom ohni, kým nebudeme mať z tej cibulky takú krásnu marmeládu, mekučku. Super, toto si necháme variť pomaličky, nech sa nám to robí a prejdeme na ten dip. Takže kyslá smotana. Nakrájame si uhorku na kocky, kľudne si môžete ju aj nastrúhať. Zoberieme si, môžete kľudne použiť šalotku, bielu cibulu, žltú alebo červenú cibulku. Nakrájame ju na veľmi jemné kocočky, pretože nikto nechce také veľké kusy cibule jesť, keďže to teplne neupravujeme. Pridáme do dipu horčica, sol, korenie a troška medu. Dobre, hotové. Dobre, cibulka sa nám už krásne dorába a ideme na to mäsko. Je to teplne upravené, je to hotový výrobok, čiže bude ho treba už len zohriať, strašne vám to ušetrí čas. Je to naozaj chutné, výborné, presvedčte sa sami. Nakoniec, keď to bude mať zohriaté to mäsko, si tam pridáme dva druhy syra, môžete použiť teda akýkoľvek, ja použijem cheddar, ktorý som si nastruhal a zjemním to mozzarellou. Dobre, takže syr máme roztečený. Teraz si opečieme žemličku v tej istej panvici. Dobre, ideme na to. Najprv pôjde dip na obe polovičky. Do nej pridáme jalapeňo. Teraz príde hamburger, slaninka, sušená cibulka, ktorá príde na tú vrchnú časť. Samozrejme pridáme našu cibulovú marmeládu a zavrieme. Takže nech sa páči moja verzia hamburgeru, ktorý bol pripravený z hotového výrobku, ktorý sa vyrába z poctivého kuracieho slovenského mäska. Prajem vám dobrú chuť. Objavte ďalšie skvelé recepty z kuracieho mäsa na našom YouTube kanáli, prihláste sa na odber a varte o 106.